Ahojte! Ešte predtým, ako som sa stala maminou, som si zaobstarala zo pár nádherných vecičiek od českej značky Moniel, ktoré by som vám rada ukázala. Značka Moniel má naozaj krásne a hlavne kvalitné a prepracované kúsky pre vaše bábätko, ale aj pre vás. Konkrétne z tohto overallu som odpadla. Mačička na riťke, milujem! K overallu som vybrala aj čiapočku, kde si viete vďaka uzliku prispôsobiť veľkosť. Páči sa mi inak, že skoro všetky bábätkovské veci si viete namačovať s vecami pre vás. Ako aj tieto rozkošné rastúce tepláčiky, ktorých dĺžku si viete regulovať a taktiež v páse majú gumičku, ktorú tiež viete prispôsobiť podľa potreby. K teplákom samozrejme nesmie chýbať mikinka, tiež rastúca a spolu s teplákmi vydrží minimálne 2 veľkosti, čo je top. No a keďže aj maminy si musia robiť radosť, môjim favoritom je táto čierna dojčiaca košielka a šaty zároveň. Ja som tu síce už bez brúška, ale šaty môžete nosiť aj s tehotenským brúškom, nakoľko majú špeciálny strih. Tak zatiaľ čauky.